rozumiem, kam mierite tou otázkou, že ako je možné, že už 3 dní po začiatku konfliktu sme dali muníciu na Ukrajinu. Realita je taká, že my sme vedeli v oktobri 21, že vojna začne. Ja nechcem v žiadnom prípade odsudzovať veštecké schopnosti bývalého ministra obrany, to určite nie, každý má nejaké nadanie, ale nikto takéto veci nevie s určitosťou na 100%. Ministerstvo obrany kúpilo muníciu starú desiatky rokov, ktorá bola okamžite vyexpedovaná zo skladov dodávateľa bez v tom čase existujúcej požiadavky z ukrajinskej strany na dodávku predmetnej pechotnej munície. Momentálne sa tu bavíme o munícii, ktorá sa vyrábala medzi rokmi 1975 až 1991. Jedná sa o sovietsku muníciu, ktorá nie je zaradená v štandardoch NATO a od roku 2014 Slovenská republika túto muníciu nevyužíva. Je neupotrebiteľná na Slovensku. Príbeh je veľmi bizarný, pretože ministerstvo oslovilo konštruktu v piatok, od konštrukty dostalo náboje v sobotu a v nedeľu už putovali na Ukrajinu. Nakúpená munícia nebola nikdy prijatá na sklad ministerstva obrany. Nedodaním tovaru do muničného skladu Nováky prišlo k porušeniu kúpnej zmluvy. Nemalo tak dôjsť ani k úhrade. 20 mm munícia je približne v hodnote 2,5 milióna eur a 152 plus tá menšia munícia približne 6,5 milióna eur. Čiže môžeme sa tu baviť o takmer 9 až 10 miliónoch eur, ktoré boli povedzme, že z vreciek daňových poplatníkov vyťahnuté. Bola za ne kúpená munícia, ktorú Slovensko nepotrebuje, ani na to nemá reálne zbraňové systémy. Sa deklarovalo, že tento tovar, tento majetok nakupujeme akože pre potreby armády Slovenskej republiky. Pritom od začiatku sa vedelo, že sa to kupuje za účelom darovania Ukrajine. Vy nemôžete v jeden deň kúpiť niečo pre potreby ministerstva obrany alebo armády a na druhý deň vyhlásiť to, čo ste kúpili za prebytočné a na tretí deň to darovať niekomu. Ak raz zákon hovorí, že nemôžete obstarávať materiál, ktorý chcete darovať, tak ho nemôžete obstarávať. Ak o tom viete a chcete pomáhať, tak máte prísť s legislatívnou iniciatívou, tak ako to bolo v susednej Českej republike a máte upraviť zákonom. Aj na základe týchto informácií, ktoré máme, ktoré sú podložené listinnými dôkazmi, podalo ministerstvo obrany trestné oznámenie pre podozrenie spáchania trestného činu machinácií pri verejnom obstarávaní. Je tam podozrenie na porušenie povinností pri správe cudzieho majetku. Ak by sme chceli hovoriť minimálne o cene toho majetku darovaného, tak v tomto prípade sme na úrovni skoro 9 miliónov eur a toto je aj jeden z dôvodov, prečo naše zistenia boli odstúpené orgánom činným v trestnom konaní.